Takže dámy a páni, ako vidíte, víťazom môjho veľkého výberu skútra s objemom do 125 kubických centimetrov sa stal Sim Cruisim Alpha. Tento skúter je naozaj, myslím si, že celkom pekné dielko a v tomto krátkom videu by som sa vám ho rozhodol predstaviť. Ukázal vám, aké má možnosti, čo je na ňom pekné, čo by sa možno dalo ešte vylepšiť. No a zároveň možno spomeniem pár aj prvých jazdeckých skúseností, ktoré už som s týmto skútrom mal. Prečo teda nakoniec Sim Cruisim Alpha? Pri tom výbere som naozaj sa snažil zohľadniť veľa parametrov, ale jeden taký najdôležitejší, také základné, úplne obyčajné meradlo bol cena-výkon. Je samozrejme pravda, že skútre ako Honda a Yamaha sú klasiky, to som už spomínal, ich výber je určite dobrým výberom. Treba ale povedať, že za ten dobrý výber si aj priplatíte. Naozaj tu nejde úplne celkom o to, že či tých pár 100 eur sa oplatí investovať do Hondy, do Yamahy, alebo teda môžete skúsiť aj niečo od azijského výrobcu, teda konkrétne Sim je tajvanská značka. A treba povedať, že netreba sa tejto konkrétnej značky určite báť. Na Slovensku ten predaj Simu je naozaj veľmi dobrý. Je dobrá sieť servisných stredísk. Ja som z Banskobystrického kraja a v Zvolene je servisné stredisko, takže to je naozaj vôbec nie problém tam ísť a vyservisovať si tento stroj. Je k tomu 3-ročná rozšírená garancia. Takže to je ďalšia výhoda. No a samozrejme je tam aj nemalá úspora financií. Tento konkrétny stroj ma vyšiel na 4899 eur, čiže chvála Bohu, že nie 4900, ale teda naozaj tak odľahčene bola to dobrá kúpa, čo sa týka financií, a za tieto peniaze naozaj dostanete celkom slušnú kvalitu od značky Sim. Tak sa poďme pozrieť, čo nám Sim Cruisim ponúka. Osvetlenie je komplet LED. Vpredu oba blinkre ledkové s núdzovým blikaním. Reflektory stretávacie a diaľkové sú veľmi dizajnové a dostatočne výkonné pre jazdu po tme. Celkové mi predná maska pripomína hlavu Transformera, čo sa mne osobne veľmi páči. Vzadu takisto všetko LED osvetlenie od blinkrov po brzdové svetlo. Pohľad jazdca na skúter je veľmi moderný. Palubovke dominuje plne digitálny displej. Kľúčové štartovanie je jemnou nevýhodou oproti konkurencii, ale pre mňa to neznamená žiadnu komplikáciu. Viacúčelový zámok okrem priestoru pod sedadlom odomýka aj nádrž a zamyká riadidlá. Digitálny displej prístrojovej dosky ponúka dobre viditeľný tachometer a otáčkomer. Pomocou tlačidiel si môžeme navoliť rôzne merače vzdialenosti, napájania a podobne. Osobne mi chýba ukazovateľ priemernej spotreby. Nechýbajú kontrolky trakčnej kontroly, ABS a engineu. Priestor pod sedadlom je naozaj obrovský. Ako vidíte, bez problémov sa doň vojde integrálna prilba veľkosti XL. Podľa výrobcu by sa tam mala vojsť ešte jedna prilba, ale tá by musela byť určite podstatne menšia. Pri jednej prilbe vám ale v priestore pod sedadlom ostane ešte dostatok miesta na lekárničku, výstražnú vestu alebo menší nákup. Nechýba ani priečinok na drobnosti alebo doklady. Osvetlenie priestoru je veľkou výhodou. Takže Cruisim aj so základným batožinovým priestorom poskytne dostatok miesta pre vybavenie na menší výlet či väčší nákup. Jednoduchým pootočením kľúča získame pohodlný prístup k palivovej nádrži.
Bezpečnostným prvkom zámky je blokovanie kľúčového otvoru jednoduchým stlačením tlačítka. Uzavretý otvor znemožní špekulantom strkať do otvoru na kľúč nejaké sprostosti. Špeciálna matica na kľúči následne zámok otvorí. Rozhodne sa do zámku nedobijete len tak šrobovákom. Zrkadlá sú na Cruisime umiestnené na prednej maske, podobne ako na Honde Forza. To zabezpečuje dobrý výhľad jazdca za seba. Zrkadlá sú nastaviteľné, ba dokonca sklápateľné. Aj keď to sklápanie ide dosť ťažko a ja som sa bál, že pri manipulácii zrkadlo poškodím. V zadnej časti vidíme automatickú prevodovku, teda variátor a stupačky spolujazdca, ktoré sa veľmi elegantne vysúvajú a zasúvajú. Zadné koleso má veľkosť 13, čo je na tak veľký skúter trochu škoda, ale na jazdu po bežnej asfaltovej ceste to nemá žiadny vplyv. S bežnými nerovnosťami si koleso poradí bez problémov, čo zabezpečujú aj dvojité nastaviteľné tlmiče. Predné koleso má veľkosť 14 a tiež je trochu menšie ako u konkurencie. Napriek tomu je jazda mimoriadne stabilná a s terénnymi nerovnosťami skúter nemá problém. Nadštandardným prvkom oboch kolies je systém ABS, trakčná kontrola a kotúčové brzdy na oboch kolesách. Riadidlá na ľavej strane sú vybavené brzdou zadného kolesa, prepínaním smeroviek, diaľkových svetiel, núdzových svetiel a vypínačom trakčnej kontroly. Nechýba ani klaxón. Riadidlá na pravej strane sú vybavené brzdou predného kolesa, tlačidlom elektrického štartovania a tlačidlom pre vypnutie motora. Samozrejme je to riadidlo pre prácu s plynom. Môžeme povedať, že kotúčové brzdy oboch koliev sú mimoriadne účinné a pre daný rozsah rýchlosti sú úplne postačujúce a veľmi bezpečné. Trochu som opomenul natočiť skrinku pod pravým riadidlom, ktorá je dostatočne veľká na odloženie rukavíc aj mobilného telefónu. Bohužiaľ nie je uzamykateľná, preto si tam vzácne veci určite nenechávajte. Výhodou ale je, že obsahuje rýchlo nabíjací port USB 3.0. Takže tí z vás, ktorí sa rozhodnete pre kúpu svojho napríklad prvého skútra, ako som teda urobil ja, a kúpite si SIM Cruisim Alpha 125, myslím si, že naozaj neurobíte zle a tento skúter vám prinesie rovnako veľa radosti, ako prináša aj mne, a potom možno neskôr pri značke SIM aj zostanete. Takže mnoho šťastných kilometrov a hlavne kolesami dole.